Vitajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a dnes to bude stretnutie s tajomnou ženou, ktorá môže zmeniť smer celého vyšetrovania. V predchádzajúcej časti Amelia Butterworthová vymyslela odvážny plán. V novinách nechala uverejniť inzerát, ktorým hľadala ženu v károvanej hodvábnej blúzke a zároveň požiadala o fotografiu pani Van Burnamovej. Keď sa v noci so slúžkou Lenou vyberie na miesto, kde vraj mizol podozrivý balík, stopy ich privedú do čínskej práčovne. Tam objavia bielizeň označenú iniciálmi OR, čo potvrdí jej domnienku. Zmiznutie druhého balíka si Amelia vysvetlí tým, že bol hodený do kanála. Krátko na to dostane odpovede na inzerát. Jednu od istého klobučníka, druhú od pani Desbergerovej, ktorá istú slečnu Oliverovú prijala do domu. Táto žena sa správala zvláštne, odpadla od útrap a neskôr spálila svoju hodvábnu blúzku, no odišla rozhodnutá začať nový život. Pani Desbergerová jej zohnala inzerát na miesto spoločníčky, práve u slečny Althorpovej, snúbenice pána Randolpha Stonea, ktorý vypovedal v neprospech Howarda pred porotou a je jeho dobrým priateľom. Kapitoly sa tak končia novou stopou. Žena spojená s tragédiou môže byť teraz priamo v dome slečny Althorpovej. 23. kapitola. Ruth Oliverová. Od pani Desbergerovej som sa hneď odviezla k slečne Althorpovej, pretože som sa chcela čo najskôr presvedčiť, či sa v jej dome skutočne nachádza nešťastná utečenka, ktorú som sledovala. 6. hodina v nedeľu večer nie je práve najvhodnejší čas na návštevu u mladej dámy, obzvlášť ak má nápadníka, ktorý je zvyknutý tráviť čas pri čaji s jej rodinou. Lenže bola som v takej nálade, že som porušila všetky pravidlá a ani som nemyslela na ohľady voči zamilovaným. A napokon, žene môjho typu sa toho veľa odpúšťa, najmä od niekoho s rozumom a láskavosťou slečny Althorpovej. Že som sa v odhade nemýlila, bolo jasné už z jej privítania. Slečna Althorpová ku mne pristúpila s takou milou pohostinnosťou a s tak malým náznakom prekvapenia, ako sa za daných okolností dalo očakávať. Na chvíľu ma tak očarila jej krása a prirodzený šarm, že som zabudla na svoj cieľ a myslela som len na radosť zo stretnutia s dámou, ktorá naplnila mieru tajného ideálu, ktorý si človek nesie v sebe. Samozrejme, je odo mňa oveľa mladšia, hovoria, že má len 23 rokov, ale dáma je dámou v každom veku a Ella Althorpová by mohla byť vzorom aj pre omnoho staršiu ženu, než som ja. Izba, v ktorej sme sedeli, bola priestranná a hoci som z vedľajšej miestnosti počula hlas pána Stonea, nebála som sa otvoriť tému, ktorá ma sem priviedla. Možno vám toto moje vyrušenie pripadá zvláštne, začala som, ale myslím, že ste pred pár dňami inzerovali, že hľadáte mladú spoločníčku. Už ste niekoho našli, slečná Althorpová? Áno, už mám pri sebe mladú slečnu, ktorá sa mi veľmi páči. Aha, takže už máte. Poznali ste ju predtým? Nie, je to cudzia osoba. A čo je ešte zvláštnejšie, nepredložila ani žiadne odporúčania. Ale jej vzhľad je taký príťažlivý a jej túžba získať to miesto taká úprimná, že som sa rozhodla skúsiť to s ňou. A musím povedať, že som veľmi spokojná, to úbohé dievča. Naozaj veľmi spokojná. Tu sa mi otvorila príležitosť na otázky. Bez toho, aby som prejavila priveľké nadšenie, ale s náležitým záujmom som sa usmiala a poznamenala. Nikto nemôže dlho zostať úbohým dievčaťom pod vašou strechou, slečna Althorpová, ale možno prišla o príbuzných. Toľko slušných dievčat je odkázaných na seba po smrti rodičov. Nenosí smútočné šaty, ale aj tak je zrejmé, že ju trápi niečo veľmi ťažké. Ale vás to asi nezaujíma, slečna Butterworthová. Chceli ste mi odporučiť nejakú svoju zverenkyňu na to miesto? Počula som ju, ale neodpovedala som hneď. Premýšľala som, ako postupovať ďalej. Mám jej všetko prezradiť alebo pokračovať v tom neurčitom tóne, ktorým som začala? Keď sa usmiala, uvedomila som si trápne ticho. Prepáčte,
povedala som a znova som sa snažila hovoriť čo najzdvorilejšie. Ale chcem vám povedať niečo, čo sa vám môže zdať zvláštne. Ale nie, odvetila. Zaujímam sa o to dievča, ktorému ste pomohli, no z celkom iných dôvodov, než si myslíte. Obávam sa a mám veľké dôvody na tieto obavy, že nie je práve tou osobou, ktorú by ste chceli mať pod svojou strechou. Naozaj? A čo o nej viete? Niečo zlé, slečna Butterworthová? Zatriasla som hlavou a požiadala ju, aby mi najprv opísala, ako to dievča vyzerá a za akých okolností k nej prišlo. Nechcela som sa totiž pomýliť v tom, či ide naozaj o osobu, ktorú som hľadala. Je to milé dievča, odpovedala mi. Nie je krásne, ale jej výraz a správanie sú zaujímavé. Má hnedé vlasy. Zachvela som sa. Hnedé oči a ústa, ktoré by boli nádherné, keby sa niekedy usmiala. V skutočnosti je veľmi príťažlivá a natoľko dáma, že som si ju prijala mať pri sebe ako spoločníčku. Ale hoci si svedomito plní povinnosti a očividne je mi vďačná za domov, ktorý som jej poskytla, prejavuje taký malý záujem o spoločnosť či rozhovor, že som ju už deň alebo dva ani nenútila, aby sa vôbec rozprávala. Ale pýtali ste sa, za akých okolností ku mne prišla? Áno. Ktorý deň a v akom čase? Bola slušne oblečená alebo vyzerali jej šaty ošumelo? Prišla presne v ten deň, keď som dala inzerát. 18. Áno, bolo to 18. tohto mesiaca. A pokiaľ som si všimla, bola oblečená veľmi slušne. Dokonca sa mi zdalo, že má nové šaty. A museli byť nové, pretože so sebou nepriniesla nič okrem malej tašky. Tiež novej? Spýtala som sa. Pravdepodobne, to som si nevšimla. Ach, slečná Althorpová, zvolala som teraz s veľkým dôrazom. Obávam sa, alebo skôr dúfam, že je to žena, ktorú hľadám. Vy ju hľadáte? Áno, ja, ale zatiaľ vám nemôžem povedať prečo. Musím si byť istá, pretože nechcem podozrievať nevinnú osobu, rovnako ako ani vy by ste to neurobili. Podozrievať? Takže nie je poctivá? To by ma znepokojilo, slečna Butterworthová, lebo dom je teraz plný svadobných darov ale nedokážem tomu uveriť. U nej to musí byť niečo iné, menej opovrhnutia hodné a ponižujúce. Nepovedala som, že má nejaké chyby, len že sa obávam. Pod akým menom tu vystupuje? Oliverová. Ruth Oliverová. Opäť som si spomenula na iniciály OR na bielizni v práčovni. Keby som ju mohla vidieť, odvážila som sa povedať, dala by som čokoľvek za to, aby som mohla aspoň na okamih nepozorovane zazrieť jej tvár. Neviem, ako by sa to dalo zariadiť. Je veľmi plachá a nikdy sa neukazuje v prednej časti domu. Dokonca aj obeduje vo svojej izbe. Sama o to prosila, až kým sa nevydám a domácnosť sa neusporiada na novo. Ale môžete ísť so mnou do jej izby. Ak je všetko v poriadku, nebude mať námietky proti návšteve a ak nie je, bude pre mňa lepšie vedieť to hneď. Samozrejme, odvetila som a vstala, aby som ju nasledovala, premýšľajúc, ako sa tomuto dievčaťu ospravedlním za svoje vtrhnutie. Práve keď som dospela k záveru, ktorý sa mi zdal rozumný, slečna Althorpová sa ku mne naklonila a s priamou otvorenosťou, ktorú som u nej obdivovala, povedala: To dievča je veľmi ustráchané. Vyzerá a správa sa ako niekto, kto zažil strašný otras. Nenaľakajte ju, slečna Butterworthová, a neobviňujte ju z ničoho prirýchlo. Možno je nevinná. A ak aj nie, možno ju k zlému dohnali obrovské pokušenia. Je mi jej ľúto, či je len nešťastná, alebo hlboko kajúca. Lebo nikdy som nevidela sladšiu tvár ani oči s takou bezodnou hĺbkou utrpenia. Presne to isté povedala pani Desbergerová. Zvláštne, ale začala som cítiť istú sústrasť s tou úbohou bytosťou, ktorú som prenasledovala. Budem opatrná, uistila som ju.
Chcem sa len presvedčiť, či je to isté dievča, o ktorom som naposledy počula od pani Desbergerovej. Slečna Eltorpová, ktorá už bola v polovici honosného schodiska, čo robí jej dom jedných z najpozoruhodnejších v meste, sa obzrela cez plece a rýchlo na mňa pozrela. Ja pani Desbergerovú nepoznám, poznamenala. Usmiala som sa. Myslela si Vary, že pani Desbergerová patrí do spoločnosti? Zastavili sme sa na konci chodby na poschodí. Toto sú tie dvere, zašepkala slečna Eltorpová. Možno by som mala vojsť prvá a pozrieť sa, či je pripravená prijať návštevu. Bola som rada, že to navrhla, lebo som cítila, že sa aj ja musím pripraviť na stretnutie s tým dievčaťom, nad ktorým sa podľa mňa vznášalo strašné podozrenie z vraždy. Ale čas medzi zaklopaním slečny Eltorpovej a jej vstupom, hoci krátky, sa mi zdal dlhší než okamih, ktorý uplynul medzi jej vchodom a jej rýchlym návratom. Môžete si splniť želanie, povedala. Leží na posteli a spí, takže ju môžete vidieť bez toho, aby vás zbadala. Ale prosila, keď mi silno stisla rameno v prejave svojej vrúcnej povahy. Nezdá sa vám, že je to trochu ako zneužiť jej bezbrannosť? Za takýchto okolností je to ospravedlniteľné, odpovedala som. Obdivovala som ohľaduplnosť svojej hostiteľky, ale nepovažovala som za potrebné správať sa ako ona. A bez veľkých okolkov som otvorila dvere a vstúpila do izby tej, ktorú nazývali Ruth Oliverová. Ticho a pokoj ma napriek očakávaniu zneistili a pohľad na mladú postavu na bielej posteli bol pre mňa druhým prekvapením. Všetko navôkol pôsobilo tak pokojne a modrobiela izba vyžarovala takú nevinnosť a pokoj, že som inštinktívne kráčala po vyleštenej podlahe tichšie a pred posteľou som sa akoby váhavo zastavila. Tvár dievčaťa na posteli, ktorú som teraz videla celkom jasne, ešte umocnila môj dojem. Bola plná zdravia a predsa znetvorená utrpením. Nevedela som, či je slečna Eltorpová stále za mnou, no v tej chvíli ma to nezaujímalo. Celá moja pozornosť patrila spiacej dievčine. Naklonila som sa nad jej odvrátenú tvár a skúmala ju pozorne. Bola naozaj ako Madonna, čo ma prekvapilo, hoci som o tom už počula. Aj keď jej tvár zdeformovalo utrpenie, vysvetľovalo to, prečo sa tak o ňu zaujímali dobrosrdečná pani Desbergerová a vzdelaná slečna Eltorpová. Mrzelo ma, že táto krása nezodpovedá osudu tejto ženy a pristúpila som bližšie. Chcela som nájsť v jej tvári nejakú chybu, niečo, čo by ju odhalilo. Namiesto toho som si všimla, že tie prejavy boja a úzkosti sú len obrazom sna, ktorý práve prežívala. Keď som videla, ako sa jej chvejú viečka a pery, dojalo ma to. Opatrne som sa chystala pretrhnúť ten sen, ale do ruky mi ľahko položila svoju ruku slečna Eltorpová a zastavila ma. Je to dievča, ktoré hľadáte? Šepkala. Moje oči padli na malý modrý vankúšik na špendlíky na sekretári. Dali ste tam vy tie špendlíky? Ukázala som na zhluk tmavých ostňov v rohu vankúšika. Nie, a nezdá sa, že by ich tam dala slúžka Christians. Prečo? Vytiahla som zo svojho opaska malý čierny špendlík a priložila ho k vankúšiku. Bol rovnaký. Malá vec, pomyslela som si, ale ukazovala správnym smerom. Nahlas som povedala. Obávam sa, že je to ona. Zatiaľ nemám dôvod pochybovať. Musím si to overiť. Smiem ju zobudiť? To by bolo kruté. Veď už dosť trpí. Pozrite, ako sa nepokojne prehadzuje. Namietla slečná Eltorpová. Mne sa zdá, že by bolo milosrdné vytrhnúť ju z týchto bolestných snov, odpovedala som. Robte, čo uznáte za vhodné, ale nechám vás samú. Čo jej poviete? Ako vysvetlíte, že ste vošli? Niečo si vymyslím, nebude to pre ňu až také kruté. Postavte sa prosím k sekretáru a počúvajte. Bola by som rada, keby som tu nebola sama. Slečna Eltorpová, zjavne zmetená mojou nerozhodnosťou, sa postavila k sekretáru, ako som ju požiadala.
V tom momente sa telo na posteli prudko pohlo. Dievča náhle zdvihlo ruky a vykríklo. Ako sa jej môžem dotknúť? Je mŕtva, ešte nikdy som sa nedotkla mŕtvého tela. Cúvla som dozadu, lapajúc po dychu, a keď sa naše oči so slečnou Althorpovou stretli, stmavli hrôzou. Sama bola na pokraji výkriku, no môj rozhodný pohyb ju prerušil a iba sa stiahla bližšie k dverám. Medzi tým som sa naklonila a položila ruku na chvejúcu sa postavu pred sebou. Slečna Oliverová, povedala som, prebuďte sa, prosím, mám pre vás od pani Desbergerovej správu. Otočila hlavu, pozrela na mňa ako v bezvedomí, potom sa pomaly pohla a posadila. Kto ste? Spýtala sa a blúdila pohľadom po mne i po izbe, ako by nič nevnímala, až kým sa jej oči nezastavili na slečne Althorpovej, ktorá stála pri polootvorených dverách a jej výraz bol zmesou hanby a súcitu. Och, slečna Althorpová, prosila. Prepáčte mi, prosím, nevedela som, že ste ma volali, zaspala som. Táto dáma vás hľadá, odpovedala slečna Althorpová. Je to moja známa, môžete sa jej zveriť. Zveriť sa? To slovo ju oživilo. Zbledla a v očiach sa jej zračil strach i prekvapenie, keď sa obrátila ku mne. Prečo si myslíte, že by som sa mala niekomu zveriť? A keby aj, neobyšla by som vás, slečná Althorpová, kvôli cudzej osobe. V jej hlase bolo počuť slzy. A ja som si musela pripomenúť obeť práve pochovanú vo Woodlawne, aby som jej neprejavila viac súcitu, než si zaslúžila. Jej hlas a zjav mali čosi očarujúce, ale to nebol dôvod zabudnúť na to, čo urobila. Nikto od vás nežiada dôveru, namietla som. Hoci by vám neuškodilo prijať priateľku, keď sa vám ponúka. Chcem vám len odovzdať odkaz od pani Desbergerovej, u ktorej ste bývali predtým, než ste prišli sem. Som vám povďačná, povedala, keď sa so zreteľným chvením postavila. Pani Desbergerová je láskavá. Čo odo mňa chce? Ukázalo sa, že som na správnej stope. Keď som spomenula pani Desbergerovú, nepoprela to. Len vám chcela toto vrátiť. Vypadlo vám to z vrecka, kým ste sa obliekali. Podala som jej malý červený vankúšik na špendlíky, ktorý som vzala z prednej izby Van Burnemovcov. Pozrela naň, strhla sa a len ťažko potlačila, čo naozaj cítila. O tom nič neviem. Nie je to moje, nepoznám to. Povedala a keď sa pozerala na objekt ležiaci na mojej dlani, zachveli sa jej vlasy na čele a ja som pochopila, že sa jej pred očami znovu vynárali všetky hrôzy toho domu, z ktorého to pochádzalo. Kto ste vy? Vyhrkla náhle a odvrátila pohľad od toho jednoduchého vankúšika. Potom sa so zdesením zadívala priamo na moju tvár. Pani Desbergerová mi toto neposlala. Máte pravdu, radšej prestaňte. Prerušila som ju a na chvíľu zmlkla. Cítila som, že som vyvolala situáciu, s ktorou som nebola úplne istá, ako naložiť. Tá krátka prestávka jej dodala pokoj. Obrátila sa k slečne Althorpovej a povedala. Neviem, kto je táto dáma, ani čo má v úmysle. Dúfam len, že to nie je nič, čo by ma prinútilo opustiť tento dom, ktorý mi je jediným útočiskom. Slečna Althorpová, ktorá k tejto dievčine cítila veľkú náklonnosť aj napriek tomu, čo som povedala, sa slabo usmiala a odpovedala. Len naozaj vážne dôvody by ma prinútili rozlúčiť sa s vami. Ak také dôvody existujú, verím, že ich nebudem musieť uplatniť. Myslím, že vám môžem dôverovať, slečna Oliverová. Dievča mlčalo, ako by nevládalo prehovoriť. Existujú nejaké dôvody, pre ktoré by som si vás nemala nechať vo svojom dome, slečna Oliverová? Pokračovala jemným hlasom bohatá dedička. Ak áno, sama pochopíte, že nechcete zostať, veď môj svadobný deň je už tak blízko a moja myseľ by sa nemala zaoberať ničím, čo s ním nesúvisí. A dievča mlčalo ďalej, hoci pery sa jej mierne pohli, ako by chcela hovoriť, ale nemohla. Možno ste len nešťastná,
Podotkla slečna Eltorpová so súcitom takmer anielským. Málo kedy som videla v žene toľko anielskosti. Ak je to tak, potom nech Boh nedopustí, aby ste museli odísť spod mojej ochrany a z môjho domu. Čo poviete, slečna Oliverová? Boh vás ku mne poslal, vyhrkla dievčina, ako by sa jej jazyk zrazu uvoľnil. Nešťastie a nie zločin ma priviedlo k vašim dverám. Nie dôvodu, prečo by som mala odísť. Iba ak by vám moje tajné utrpenie robilo moju prítomnosť neznesiteľnou. Mohli to byť slová ľahkovážnej ženy, ktorú náhle pristihli zapletenú do strašného zločinu? Ak áno, bola skúsenejšou herečkou, než naznačovali jej vlastné slová, ktorými tak pobúrila svojho manžela. Vyzeráte ako niekto, kto je zvyknutý hovoriť pravdu, pokračovala slečna Eltorpová. Nemyslíte, že ste sa zmýlili, slečna Butterworthová? Obrátila sa na mňa s otvoreným úsmevom. Zabudla som ju varovať, aby nevyslovila moje meno. Keď jej padlo z pier, čakala som, že jej nešťastná spoločníčka od hrôzy vykríkne a ustúpi odo mňa. Čudné však bolo, že neprejavila žiadnu reakciu a práve to ma urobilo ešte podozrievavejšou než predtým. Lebo ak dokázala počuť bez najmenšieho záchvevu meno hlavnej svedkyne z vyšetrovania smrti ženy, s ktorej úmrtím bola viac či menej spojená, znamenalo to, že má buď neuveriteľný dar pretvárky, alebo absolútne prostú povahu. A prostá rozhodne nebola. To ukázal každý pohľad jej hlbokých očí. Uvedomila som si teda, že otvorený postup na túto ženu nezaberie. Zmenila som tón a s úsmevom, ktorý mal dýchať náhlym presvedčením, som poznamenala. Možno som sa skutočne zmýlila. Slová slečny Oliverovej znejú úprimne a som ochotná, ak aj vy ste, im uveriť. V tomto svete sa človek veľmi ľahko zmýli. A odložila som vankúšik na špendlíky späť do vrecka s výrazom, že vec považujem za uzavretú. Zdalo sa, že to na mladú ženu zapôsobilo, lebo sa jemne usmiala a odhalila pritom krásny rad zubov. Dovoľte, aby som sa ospravedlnila, pokračovala som, ak som slečnu Oliverovú obťažovala. A ešte raz som prebehla pohľadom izbu, jej jednoduchý šatník a skromné veci a potom som vykročila von. Slečna Eltorpová ma okamžite nasledovala. Je to omnoho vážnejšia záležitosť, než som vám naznačila. Povedala som jej, len čo sme boli dosť ďaleko od dverí slečny Oliverovej. Ak je to tá osoba, za ktorú ju považujem, musí sa zodpovedať zákonu a polícia sa musí dozvedieť, kde sa nachádza. Takže ona kradla? Jej previnenie je omnoho vážnejšie, odvetila som. Slečná Eltorpová, hlboko znepokojená, sa rozhliadla, ako by hľadala radu. Ja, ktorá som jej ju mohla dať, som sa ani nepohla a pokojne som čakala na jej rozhodnutie. Prosím, rada by som to konzultovala s pánom Stoneom, navrhla nakoniec. Myslím, že jeho úsudok by nám mohol pomôcť. Radšej by som do toho nezapájala nikoho, najmenej muža. Ten by bral ohľad hlavne na vás, nie na ňu. Nepovažovala som za potrebné priznať, že prácu, ktorú som vykonávala, nemožno zdieľať s mužom, aby tým neutrpelo moje víťazstvo nad pánom Griceom. Pán Stone je spravodlivý, povedala, ale v tejto veci by mohol byť zaujatý. Ako teda z toho von? Iba takto. Rozhodnúť hneď a jednoznačne, či je to osoba, ktorá odniesla určité veci z domu mojej známej. Ak áno, bude sa to dať nejako dokázať v jej izbe alebo na jej tele. Nechodila von však? Nie, odvtedy, čo prišla do domu. A väčšinou zostávala vo svojej izbe? Vždy. Len keď som ju potrebovala, zavolala som ju k sebe. Tak tam sa dozviem, čo potrebujem. Ale ako robiť prehliadku bez toho, že by sme ju urazili? Čo chcete vedieť, slečna Butterworthová? Či neukrýva asi 500 prsteňov značnej hodnoty? Také prstenie by mohla ľahko skryť.
Skryla by ich, o tom nemám žiadne pochybnosti. Musím si to však overiť skôr, než sa obrátime na políciu. Áno, obom by sa nám zišlo vedieť to s istotou, chudera dievčina, byť podozrievaná zo zločinu. Aké silné museli byť okolnosti, ktoré ju k tomu dohnali. Túto záležitosť môžem vybaviť ja, slečna Eltorpová, ak mi ju zveríte. Ako, slečna Butterworthová? Dievčina je chorá, dovoľte mi postarať sa o ňu. Je naozaj chorá? Áno, má horúčku a vyčerpala sa až do choroby. Postarám sa o ňu. Toto som povedala, keď sa na mňa pozrela pochybovačne. Je to ťažká situácia, povedala po krátkom premýšľaní. Ale aj tak je to lepšie, než ju poslať preč alebo volať políciu. Myslíte, že vás pustí do izby? Myslím, že áno. Ak jej horúčka stúpne, sotva si všimne, čo sa deje okolo nej. A podľa mňa sa to zhorší. Videla som dosť chorých, aby som to vedela odhadnúť. A budete ju prehliadať, keď bude v bezvedomí? Nepozerajte tak vystrašene, slečna Eltorpová. Sľúbila som, že jej neublížim. Možno bude potrebovať pomoc, keď si pôjde ľahnúť. Kým jej budem pomáhať, môžem zistiť, či niečo neukrýva na sebe. Áno, možno. Každopádne sa dozvieme viac, než vieme teraz. Mám to risknúť, slečna Eltorpová? Neviem povedať, nie. Zaznela váhavá odpoveď. Vyzeráte byť taká rozhodnutá. Som rozhodnutá. Mám na to dôvody. Ohľaduplnosť voči vám je jedným z nich. O tom nepochybujem. A teraz pôjdete so mnou dolu na večeru, slečna Butterworthová? Nie, odpovedala som. Moja povinnosť je tu. Len pošlite Lenu domov, aby sa postarala o moju domácnosť počas mojej neprítomnosti. Nič nebudem potrebovať, tak sa o mňa nebojte. Choďte teraz za svojím snúbencom, drahá, a viac sa netrápte slečnou Oliverovou ani tým, čo sa chystám urobiť v jej izbe. 24. kapitola. Dom z karát. Nešla som hneď späť k svojej pacientke. Počkala som, kým jej priniesli večeru. Keď priniesli podnos, prebrala som ho. Podľa výrazu dievčaťa, ktorého prinieslo, som videla, že slečna Eltorpová vysvetlila moju prítomnosť v dome dostatočne na to, aby som sa pred služobníctvom cítila iste. Vošla som teda s ľahkým jedlom, ktoré pre ňu pripravili, a položila ho na stolík. Úbohá žena stála tam, kde sme ju predtým zanechali. Pôsobila vyčerpane a viac než opretá bola priam zavesená o stĺpik postele. Keď som zdvihla oči od podnosu, naše pohľady sa stretli. Ona sa zachvela a vyzerala, ako by sa snažila pochopiť, kto som a čo robím v jej izbe. Moje tušenie sa potvrdilo. Horela horúčkou a už na poli nevnímala svoje okolie. Pristúpila som k nej a prehovorila čo najopatrnejšie, lebo jej biedný stav vo mne vzbudzoval súcit, hoci som mala dostatok dôvodov veriť, že bola vinná. Keď som videla, že už sotva reaguje, pomohla som jej ľahnúť si na posteľ a začala ju vyzliekať. Myslela som, že sa otiahne alebo zľakne, no brala moju starostlivosť takmer vďačne. Až keď som sa dotkla jej topánok, strhla sa a v hrôze otiahla nohy tak rýchlo, že som musela prestať, aby neupadla do delíria. To mi stačilo, aby som si potvrdila, že predo mnou leží Louise Van Burnhamová. Jazva, o ktorej sa toľko písalo v novinách, jej musela neustále strašiť v mysli ako znamenie, podľa ktorého by ju mohli spoznať. A hoci bola už na pokraji bezvedomia, inštinkt seba záchovy v nej bol dosť silný, aby ju donútil brániť sa odhaleniu. Slečne Eltorpovej som povedala, že hlavným dôvodom môjho zásahu je overiť, či má pri sebe prstene, ktoré vraj zmizli z domu mojej známej. A hoci to bola pravda, tie prstene boli dôležitým dôkazom proti nej, v tej chvíli som sa nezaujímala ani tak o ne ako o jazvu, ktorá by raz a navždy potvrdila jej totožnosť. Keď tak prudko otiahla nohu, vedela som, že ďalšie dôkazy hľadať netreba. Mohla som sa sústrediť len na to, aby sa jej zlepšil stav. Utrela som jej spánky, ktoré horeli horúčkou, a s uspokojením som sledovala, ako postupne upadá do nepokojného, no predsa len hlbokého spánku.
Potom som sa ešte raz pokúsila vyzuť jej topánky, ale trhla sebou a z úst jej unikol tlmený výkrik. Bolo jasné, že na upokojenie svojej zvedavosti si musím počkať. Prestala som teda a zo súcitu ju nechala odpočívať v letargii, do ktorej upadla. Hladná, alebo aspoň som mala pocit, že potrebujem niečo malé, aby som zvládla nočné bdenie, som si sadla k stolíku a ochutnala niečo z jedál, ktoré mi slečna Althorpová láskavo nechala pripraviť. Potom som si spísala zoznam vecí, ktoré budem potrebovať, aby som sa mohla o túto nečakanú pacientku postarať. Až potom som sa pustila do prehliadky šiat, ktoré som z nej vyzliekla. Šaty boli jednoduché, sivé, spodné oblečenie biele. No látka bola najjemnejšia, akú si len možno predstaviť. A hneď na prvý pohľad ma presvedčila, že šaty patria manželke Howarda Van Burnhama. Okraje rukávov a pás niesli stopy po vytrhaných čipkách a ozdobách a na jednej časti bolo vidieť skladané záhyby, aké dokážu urobiť len francúzske krajčírky. To spolu s tým, čo som už vedela, bolo dôkazom, že som na správnej stope. Keď potom slúžka Christians odniesla podnos a v odľahlej časti domu zavládlo ticho, odvážila som sa otvoriť dvierka skrinky pri posteli. Vnútri visela hnedá hodvábna sukňa a vo vrecku som našla peňaženku tak honosnú a drahú, že nezostali žiadne pochybnosti o tom, že patrila Howardovej rozmaznanej manželke. Vo vnútri bolo niekoľko bankoviek, asi $15, ale žiadne mince ani lístočky, čo bola škoda. Vrátila som peňaženku na miesto a sukňu zavesila späť. Potichu som sa vrátila k posteli a prezrela si pacientku pozornejšie než predtým. Spala a ťažko dýchala, no aj v tejto chvíli mala tvár, ktorá pôsobila príťažlivo. Bola to krása, ktorá evidentne pôsobila na mužov. A možno preto, že mám v povahe čosi prísne a priamočiare, musela som priznať, že do istej miery pôsobila aj na mňa, hoci som k nej cítila odpor pre jej očividnú pretvárku. Nebola som tam však na to, aby som obdivovala jej krásu. Zaujímali ma vlasy, pleť a ruky. Vlasy mala hnedé, ten istý odtieň, aký mal prameň, čo koloval pri vyšetrovaní medzi porodcami. Pokožku mala tam, kde ju nepoznačila horúčka, bielu a hladkú. Aj ruky boli jemné, no neboli to ruky dámy. Všimla som si to hneď pri prvom pohľade. Znaky po prsteňoch, ktoré už nenosila, ma neoklamali. Jej prsty nemali tvar ani pôvab rúk slečny Althorpovej či dokonca slečien Van Burnhamových. Mne to však neprekážalo. Sama mám rada pevné, schopné ruky. No pomohlo mi to lepšie pochopiť jej tvár, inak by vyzerala až príliš anielsky na to, aby patrila žene tak náladovej a sebavedomej, ako bola Louise Van Burnhamová. Na tento nevinný a prosebný výraz stavila počas svojho krátkeho a nie veľmi šťastného života. Keď som sa na ňu dívala, spomenula som si na svedectvo slečny Fergusonovej. Tá opísala dôverný rozhovor pani Van Burnhamovej s manželom, keď mu povedala niečo ako: "Nie som azda pekná, keď som v tiesni a pozriem sa takto prosebne." Bol to výrok vypočítavej ženy a podľa toho, čo som teraz videla, som si vedela predstaviť, aký dojem taký pohľad vyvolával. A nepochybujem, že to aj ona vedela odhadnúť presne. Potom som od nej odstúpila a prezrela si celú izbu. Nič mi neuniklo, ani ten najmenší detail. Nenašla som síce nič, čo by otriaslo mojim presvedčením, no ani veľa, čo by ho potvrdilo. Nebolo to zvláštne. Okrem niekoľkých toaletných drobností a pletenia na poličke nemala takmer žiadne osobné veci. Všetko ostatné zjavne patrilo slečne Althorpovej. Aj zásuvky v komóde boli prázdne a jej taška uložená pod stolíkom neobsahovala ani len sponku do vlasov, hoci som ju dôkladne prehľadala v nádeji, že v nej nájdem prstene. Bola som presvedčená, že ich má, hoci sa ich neodvážila nosiť. Keď som prešla každý kút, sadla som si a začala premýšľať nad budúcnosťou tejto úbohej bytosti. Jej útek a všetky snahy zakryť stopy boli až príliš jasným dôkazom úlohy, ktorú zohrala v zločine pripisovanom jej manželovi. Už som si v duchu predstavovala, ako stojí pred sudcom a na tvári má ten prosebný pohľad, ktorý by v takej chvíli určite predviedla, keď sa ozvalo tiché zaklopanie.
Vošla slečna Eltorpová. Práve sa rozlúčila so snúbencom a jej tvár mi pripomenula časy, keď aj moje líca boli plné a oči jasné. Ale na čo sa vracať k tomu, čo je dávno pochované? Žena, ktorá si zvolila nezávislosť ako ja, nemusí nejakému dievčaťu závidieť pochybnú výhodu manželstva. Rozhodla som sa pre samostatnosť a mám ju. Čo viac k tomu dodať, ale to nechajme bokom. Je slečna Oliverová na tom lepšie? Spýtala sa slečna Eltorpová. A našli ste... Zdvihla som prst na znamenie, aby zmlkla. Zo všetkého bolo najdôležitejšie, aby chorá žena nepoznala môj skutočný dôvod, prečo som tam. Spí, odpovedala som pokojne. A myslím, že viem, čo jej je. Slečna Eltorpová to pochopila. Hodila starostlivý pohľad k posteli a potom sa obrátila ku mne. Nedokážem sa upokojiť, povedala. Ak vám to neprekáža, posadím sa na chvíľu s vami. Cítila som, že mi tým prejavila poctu. Nemohli by ste mi urobiť väčšiu láskavosť, odvetila som. Prisunula kreslo. Toto je pre vás. Usmiala sa a sama si sadla do nízkeho hojdacieho kresielka vedľa mňa. Ale nerozprávala. Jej myšlienky sa zrejme vrátili k nejakej sladkej spomienke, lebo sa jemne usmievala a vyzerala taká šťastná, že som neodolala a poznamenala. Prežívate krásne dni, slečna Eltorpová. Ticho si vzdychla a z jedného vzdychu sa dá vyčítať veľa. A pozrela na mňa s jasom v očiach. Myslím, že bola rada, že som začala. Aj tie najuzavretejšie povahy majú chvíle slabosti a ona nemala matku ani sestru, ktorej by sa mohla zveriť. Áno, prikývla. Som veľmi šťastná a zdá ešte viac než väčšina dievčat tesne pred svadbou. Je to pre mňa úplne nová skúsenosť, taká oddanosť a obdiv od muža, ktorého milujem. Život mi toho doposiaľ veľa nenadelil. Môj otec... Odmlčala sa. Vedela som prečo. Pozrela som na ňu povzbudivo. O moje šťastie sa ľudia vždy zaujímali a už ako dieťa ma varovali pred manželstvom. Skôr, než som vyrástla zo školských šiat, už ma strašili zlatokopmi. Nebola to dobrá rada. Prekážala mi v šťastí celý život. Urobila ma nedôverčivou a neprirodzene uzavretou. Ale teraz, slečna Butterworthová, pán Stone je taký čestný, taký brilantný a všade obdivovaný, že všetky moje pochybnosti o mužskej cti a nezištnosti zmizli ako mávnutím ruky. Úplne mu dôverujem a hovorím príliš otvorene, nevadí vám takáto dôvernosť? Naopak, odpovedala som, mala som slečnu Eltorpovú veľmi rada a tak veľmi som súhlasila s jej názorom na toho muža, že bolo pre mňa radosťou počúvať ju bez zábran hovoriť. Nie sme nejako nerozumný pár, pokračovala. A ako rozprávala, celá ožila, až v tlmenom svetle lampy vyzerala očarujúco. Zaujímame sa o ľudí a dianie okolo seba a najväčšiu radosť nám prináša, že si tak dokonale rozumieme. Pán Stone sa vzdal klubu aj všetkých mládeneckých zábav, odkedy ma spoznal a... láska. Ak som ťa niekedy v živote podceňovala, v tej chvíli určite nie. Pohľad, ktorým zakončila svoju vetu, by dojal aj cynika. Odpuste mi, šepla. Je to prvý raz, čo som takto otvorila srdce pred ženou. Musí to znieť zvláštne, ale pri vás to šlo tak prirodzene, ako by ste ma vedeli pochopiť. Pri mne, Amélii Butterworthovej, o ktorej muži tvrdia, že mám toľko citu ako kus dreva. Dala som jej najavo, že jej rozumiem a ona, trochu sa začervenajúc, dodala v jemnom tóne, v ktorom sa miešala hanblivosť s hrdosťou. Už len 2 týždne a budem mať niekoho, kto sa postaví medzi mňa a svet. Vy nikoho nepotrebujete, slečna Butterworthová. Vás svet nedesí, ale mňa áno. Naháňa mi strach a znepokojuje ma. Celé moje srdce horí pri pomyslení, že už nebudem sama. Ani v trápeniach, ani v radostiach, ani v pochybnostiach. Dá sa mi vyčítať, že sa na to tak veľmi teším? Vzdychla som si. Nie tak veľa vravne ako ona, ale dosť nahlas, aby to zaznelo.
Keď som zdvihla oči, lebo som sedela oproti posteli, zbadala som svoju pacientku, ako sa opiera o vankúše a hľadí na nás pohľadom prázdnym od slz, no plným nekonečného žiaľu a túžby. Počula náš rozhovor o láske. Ona, opustená a poznačená zločinom. Zachvela som sa a položila ruku na ruku slečny Altorpovej. Ale rozhovor som neprerušila, pretože keď sa naše pohľady stretli, chorá žena opäť klesla späť a upadla, alebo sa aspoň zdalo, do bezvedomia. Je slečna Oliverová na tom horšie? Spýtala sa slečna Altorpová. Vstala som, pristúpila k posteli, znovu jej položila na hlavu studený obklad a podala jej pár kvapiek lieku medzi polootvorené pery. Nie, odpovedala som, myslím, že horúčka ustupuje. A skutočne, hoci jej tvár stále jasne niesla stopy bolesti. Spí? Zdá sa, že áno. Slečna Altorpová sa prinútila zmeniť tému. Nebudem už hovoriť o sebe. Potom, keď som si znova sadla k nej, sa ticho spýtala. Čo si myslíte o vražde Van Burnamovej? Táto otázka ma zarazila a skoro som jej chcela položiť ruku na ústa, ale moja pacientka sa ani nepohla, ležala pokojne, ba ešte uvoľnenejšie než predtým. To ma presvedčilo, že naozaj spí, alebo je v hlbokom bezvedomí. Myslím, povedala som, že mladý Howard je vo veľmi nešťastnej situácii. Všetky okolnosti svedčia proti nemu. Je to strašné, neslýchane strašné. Neviem, čo si o tom myslieť. Van Burnamovci mali vždy také dobré meno a Franklin je obzvlášť vážený. Nemyslím, že sa v tomto meste stalo niekedy niečo viac šokujúce. Čo poviete, slečna Butterworthová? Vy ste boli pritom, mali by ste to vedieť. Úbohá pani Van Burnamová. Na tú sa veru treba pozerať so súcitom. Poznamenala som, oči stále uprené na nehybnú tvár svojej pacientky. Keď som počula, že v dome Van Burnamovcov našli mŕtvu mladú ženu, pokračovala slečna Altorpová s takým zjavne živým záujmom o túto tému, že som ju nechcela prerušiť, iba ak by moja pacientka dala najavo, že nás vníma. Hneď som si pomyslela na Howardovú manželku. Neviem prečo, nikdy som nemala dôvod očakávať taký tragický koniec ich manželstva a ani teraz nemôžem uveriť, že by ju zabil. Čo vy, slečna Butterworthová, Howard je priveľa gentleman na to, aby spáchal čosi také surové. A ten zločin bol krutý, aj chladne vypočítavý. Uvažovali ste nad tým? Áno, prikývla som. Pozrela som sa na ten zločin zo všetkých strán. Pán Stone, pokračovala, to veľmi ťažko niesol, že musel vypovedať pred súdnym vyšetrovateľom a porotou, ale nemal na výber. Polícia trvala na jeho svedectve. A urobil správne, poznamenala som. O to viac dúfame, že sa Howard dokáže zbaviť podozrenia, lenže zatiaľ sa mu to nedarí. Keby len jeho manželka bola vedela. Zdalo sa mi, že pacientka pohla viečkami. Už som zdvihla ruku, no hneď som ju spustila, presvedčená, že sa mi to iba zdalo. Slečna Altorpová bez váhania pokračovala. Nebola to zlá žena, len márnivá a povrchná. Túžila vládnuť v dome veľkého obchodníka s kožou a nevedela zniesť sklamanie. Úprimne ju ľutujem. Keď som ju videla... Videli ste ju? Zvolala som a prevrhla pritom malý košík s ručnými prácami. Tentoraz som sa ani neobťažovala ho zdvihnúť. Videli ste ju? Zopakovala som, oči upreté na jej tvár v nekonečnom úžase. Áno, viackrát bola, a keby ešte žila, nepovedala by som to, guvernantkou v rodine, kam som chodievala na návštevu. Bolo to ešte pred svadbou, skôr než spoznala Howarda či Franklina Van Burnama. Bola som taká ohromená, že sa mi prvý raz ťažko hľadali slová. Pozrela som na bledú postavu v posteli a späť na slečnu Altorpovú a v mojej mysli rástol úžas i zdesenie. Videli ste ju, zopakovala som nakoniec. Chcela som to povedať šepotom, no zaznelo to takmer ako výkrik. A pritom ste prijali túto dievčinu? Jej prekvapenie sa takmer vyrovnalo môjmu.
Samozrejme, a prečo nie? Čo by mali mať spoločné? Klesla som späť do kresla. Celý môj starostlivo budovaný domček z karát sa otriasol v základoch. Nevyzerajú podobne? Vydýchla som. Ja som si myslela, predstavovala som si... Louise Van Burnhamová, podobná tamtej? Ale kdeže? Boli to dve úplne odlišné ženy. Čo vás priviedlo k myšlienke, že medzi nimi môže byť podobnosť? Neodpovedala som. Všetko, čo som si tak opatrne a dôkladne poskladala, sa mi zosypalo na hlavu. A ja som zostala bez dychu, pod troskami. Tak, ako sme sa dozvedeli, Ruth Oliverová, ktorú slečna Butterworthová vystopovala až do domu slečny Elthorpovej, sa ukázala byť priamo ženou spojenou s vraždou pani Van Burnhamovej. No záver, či ide o obeť alebo samotnú Louise, sa jej pod rukami začal rúcať ako dom z karát. V ďalšej časti sa slečna Butterworthová dostáva čoraz bližšie k jadru záhady, no každé nové zistenie mení pravidlá hry. V dome slečny Elthorpovej sa odkrývajú stopy, ktoré vyzerajú ako nezvratné dôkazy, až kým nevypláva na povrch niečo, čo ich všetky spochybní. Do prípadu sa zapája aj polícia, opäť sa stretneme s detektívom Griceom, ale ich verdikt je prekvapivo iný než ten, ku ktorému dospela Amélia. A práve tu sa začína ďalšia fáza. Kto má dôkazy, ktoré skutočne obstoja? Počujeme sa opäť o týždeň. Nezabudnite si zapnúť odber a dovtedy sa majte bystro ako lupa, vytrvalo ako pero na okraji rukopisu a pokojne ako zavretá kniha na nočnom stolíku. Alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.